Zatiaľ naši hráči veľmi dobre pripravení a dôsledne plnia pokyny. Nepúšťajú Američanov do žiadnych čistých streleckých pozícií. Až v tejto chvíli to prichádza, ale to bola obrovská príležitosť. Po krížnej prihrávke úplne voľný hráč na opačnej strane. Myslím, že to bol Milano. Ale naozaj prvá taká čistá príležitosť. Ale to bola veľká tutovka. Doslova do písmena udreli ako blesk z jasného neba. Ďalšia strela od Antonio Luisa. Ale venujme sa už našej presilovke. Tentoraz Grosandičovi posunutý Jaroš, ktorý nastreľoval pred bránku. Ešte dorážka od Revaja. Hneď po pár sekundách presilovky v celovej prihrávke. Znovu Kojš. Krásna akcia s obrovskou príležitosťou Sukela po Skalického prihrávke. Tak to bola gólová tutovka aj na našej strane. A je to tu. Trošku sme vystrčili rožky, treba. Matúš Sukel, najproduktívnejší hráč toho projektu slovenskej 20-ky v Extralíge, ale ten rozkľak mal Demko ukážkový. Moc miesta tam nenechal, ale... Američania sú už v útočnom pásme. Má Hayden, už Komper, ktorý pred bránkou hľadal aj našiel Luisa. Proti Alexovi Takovi. Vymyslí Pavlovič. Posunul Revajovi do jazdy, Cehlárik pred bránkou. To bola obrovská príležitosť. Náš prvý útok otvoril druhú tretinu. Na týchto majstrovstvách sveta Pavlovič zastavený. Revaj v akcii pokračoval. Cehlárik Korčulov usmerňoval puk. Ale ešte sa snažil ho vo vzduchu zasiahnuť aj hokejkou. Škoda. O Matthewsovi, ktorý okrem toho, že mal gól proti Nemecku, hneď ten prvý, ako posúdený tým pádom ako víťazný, keďže to bolo na nulu, teraz bol v príležitosti, ktorú mu reflexívne zmaril Godla, ale predovšetkým ten druhý údaj. Predtým. Čuliarská prevaha Konfera, takmer vlastný gól. Tak Godlu zamestnáva aj defenzíva nášho týmu. Neortodoxná, netypická, ale veľmi dobré riešenie situácie. Pozrime sa ešte raz predtým na tú americkú aktivitu, keď Holenda takmer zaskočil Godlu. No. Ale dôležité, že zaskočil Sukel. Proti Eikelovi, americký kapitán si počkal na hráča z druhej vlny. Pekná akcia Američanov. Ale teraz príležitosti Lantoši. Neuveriteľné, ako sa dostal v tej prvej šanci. Aj sám bol prekvapený, že sa zrazu ocitol osamotený pred brankárom americkým. Za chvíľu. Teraz áno. No. To je neuveriteľná diera v americkej obrane. Áno, a teraz ten jeho druhý nájazd. Larkin. Prihrával pred bránku a Godla musel skrotiť puk, ktorý usmerňoval na bránku Milano. Nedostal ideálnu prihrávku, ale už tam bol aj Hudson Fasching. Veľmi dôležité, že Godla teraz ten puk okamžite mal pod kontrolou, že ho nevie. Rochel pracuje proti Matthewsovi, ktorý nastreľoval puk na našu bránku a teraz neviem, či Godlovi nepomohla konštrukcia. Ale v každom prípade niekoľko nebezpečných akcií. Tu vidíme, že áno, bola to žrtka po zakončení Tylera Motyho. Tak ten Denis si teda tú bránku vie postaviť. Tak. Dobrému brankárovi pomáhajú aj žrtky.
Aj publikum sa potešilo, nie je to len výsada našich zimných štadiónov. Pozor však teraz na Sonnyho Milána. Tak to bola ukážková dôrazná akcia tohto amerického krídelníka, ktorý otvára skóre stretnutia strelou do horného rohu bránky. Práve som chcel povedať, aby sme udržali už tento stav do konca tretiny, lebo tieto góly do šatne sú najnepríjemnejšie, čo len mohlo náš tým postretnúť. Dosť veľký uhol to bol. Uhol veľký, ale trafil to excelentne. No, škoda tejto situácie. V každom prípadne Milánová rýchlosť obdivuhodná. Prekorčuloval dvoch našich hráčov. Jaroša a predtým ešte v strednom pásme Reháka. To bol vlastne kľúč k celej gólovej situácii. Takže prehrávame 0-1. Dostali sme gól približne 2 minúty pred druhou. Pozor, obsadzujú ho už v strednom pásme. Napriek tomu Martin Revaj v príležitosti. Ešte získal puk za americkou bránkou. Ale už si Američania podelili našich hráčov ešte. Napriek tomu sa dokázal v kratučkom prečíslení. Teraz takisto, ale už bol zakončujúci hráč vytlačený v zápätí, ale obrovská príležitosť, v ktorej sa ocitol Milano. A predsa len je to druhý gól v našej sieti po tom obrovskom tlaku, ktorý si Američania vytvorili. No, myslím, že Larkin dostal puk do siete, ktorý bol aj po tej Milanovej príležitosti, alebo po tej Milanovej strele ešte v dorážkovej šanci. Fashing sa nenechal odstaviť od puku. Vidíme, že Larkin. Ten tlak je naozaj obrovský zo strany amerických hráčov. Tu boli dve šance vyložené a z otočky vystrel. Oni nemajú absolútne žiadny problém vystreliť z rohu. No videl, pretože Bano brankár v tej chvíli nie je v postavení, nie je úplne v pohode a to presne využil teraz Larkin, že sám si vlastne vrazil Denis Puk do bránky. Zastavený a je tu americké prečíslenie, tak teraz Godla ukradol Američanom tretí gól perfektným zákrokom proti Hudsonovi Fashingovi. Po akcii Vila Bačera, obranca, ktorý skvele prenikol a pozrime sa ešte raz. Budeme vidieť. Má beka, neuveriteľná technika. Šup. Aj krásne nahral. Všetko ako malo byť, ale aj ten zákrok mal tak byť. Áno. Vychytali. Denis ich opäť vychytal. Ten smolný moment zo 43. To málo. Predovšetkým naozaj tá tretia tretina. Ďalšia krásna americká kombinácia. Opäť perfektný Denis Godla. Tentoraz Eikelová krásna individuálna akcia. Tak teraz nám ukázal. Vie, chalanisko. Eichel nám ukázal presne, ako hovoríš. Chalanisko je to praváčik. Má vynikajúcu techniku a pekne si počkal, kým náš obranca si klakne a sťahovačku spravil. No, neuveriteľné. Eikelová krásna individuálna akcia. Tak teraz nám ukázal. Vie, chalanisko. Eichel nám ukázal presne, ako hovoríš. Chalanisko je to praváčik. Má vynikajúcu techniku a pekne si počkal, kým náš obranca si klakne a sťahovačku spravil. No, neuveriteľné. Sandič. Jarošova strela, ale Demko, ktorý dosť dlho čakal na svoj druhý zákrok v tretej tretine, jeho strelu dokázal zastaviť. Obranca už s skúsenosťami zo Švédska, z SHL, teda z tej najvyššej švédskej súťaže. Kristian Jaroš, kde odohral 14 zápasov, ale 13 krát. Naši hráči nevedia Američanov odtlačiť od puku. Stále sa hrá v našom obrannom pásme a dokonca
Američania zvyšujú na 3-0. Johnny Hayden, krídelník zo 4. formácie. A jeho prvý gól na majstrovstvách sveta. Dokonca prvý bod. Definitívne upokojuje americký tím. Opäť strela z pomerne ostrého uhla. No a jeden pekne naznačil, že pôjde do backendu, pôjde na stred a vytvoril si tak trošičku voľného priestoru proti Hochelovi. Rozhýbal Godlu a našiel medzierku medzi betónmi.